Vážení priatelia, všetky postavy a udalosti v tomto videu sú úplne vymyslené. Vlastne aj ja sám som úplne vymyslený a mimo tohto videa neexistujem. A prosím, ak ste sa niekto urazili, nehnevajte sa, pretože ja... Hmm? Veľmi rád by som dal odporúčanie hercom, ako je napríklad, ja neviem, Deniro a podobne. Už nech preboha nenatáčajú filmy. Lebo čím natáčajú tie filmy neskôr, je to, je to úplná katastrofa. Ja, keď vidím Nikolasa Cagea v niektorých filmoch, teraz ja neverím. Ja si takto chytám e, tvár. No a ja keď to vidím, takýto politik, no prečo to ešte stále robí? No čím dlhšie to robí, to je katastrofa, ja keď to vidím, ja sa chytám za tvár. To je neuveriteľné. Priatelia! Slovensko má poškodenú imunitu a to dlhodobo, pretože jeho herpes sa stále vracia. Áno priatelia, Robert Fico človek, ktorý je asi taký sociálny demokrat ako Kufa Kresťan. Ale ja tu nie som preto, aby som niekoho hejtoval, ale aby som vyzdvihol jeho schopnosti. Pretože Robert Fico vie, ako čítať prieskumy. Robert, Robo, Bobby. Nikto sa neriadi prieskumami tak, ako sa nimi riadiš ty. Pretože ty dávaš Slovensku to, čo chcú, naozaj čo chcú. vplyv katolíckej círky bol pomerne, pomerne, silný. Neviem, či opäť mi to poškodí, alebo mi to pomôže, ale ja som prešiel svetým krstom, svetým príjmaním, prešiel som dokonca aj Birmovkou. Takže keby som si dnes mal urobiť nejakých profil vo vzťahu ku katolíckej cirkvi, možno by som vyšiel lepšie ako ktorýkoľvek poslanec za KDH. Ale prosím ťa, aký že ty si len kresťan? Keby teraz vyšiel nejaký prieskum, ktorý hovorí o tom, že 90% ľudí na Slovensku konvertovalo na islám, tak ver mi, že takéto video hneď natočíš. Vždy som vzýval toho Allaha svojím spôsobom, ja odkedy si pamätám, tak keď aj serem, tak som otočený smerom k meke. Pretože to je to, čo chceš. Hlasy, hlas, hlas, hlas. Inak chúňa, Peťo. Ja aj ten, keby vedel, do čoho sa to pustil, mohol vedieť, že taký fanúšik starých filmových klasík, ako je Robo Fico, asi vie, ako sa vysporiadať so zradcami. Hello, Carlo. Robo, ty určite závidíš tomu Orbánovi, ako si to zariadil v tom Maďarsku. Ako stále viac a viac má všetko pod palcom. Ty keď to vidíš, tak sa neubrániš. O bože, Viktor, to je také úžasné. To by som aj chcel, O bože, Viktor. Od samej závisti sa ti až rosí to tvoje plexisklo. A to by som sa na chvíľku chcel pristaviť. Prosím ťa, čo to je? Prečo to nosíš? Akože, kto ti vnúkol tento módny doplnok? Akože, sorry, ale ja keď ťa vidím, mne sa hneď vybaví toto Akože nemáš to náhodu opačne? Nemal by si to nosiť trošku inak? Lebo ja keď ťa pozerám na tlačovkách a vidím toto, tak ja ťa ani nepočúvam. Ja sa nemôžem sústrediť, pretože ja si predstavujem, ako by som ťa postavil vo svojom vchode hneď vedľa schránok a mohol tam tak pekne házať tie nepotrebné letáky z Lidlu a z Kauflandu. Ale núti ma to sa zamyslieť, pretože ja začínam rozumieť tomu, Prečo tak nenávidíš tie opatrenia, ale hlavne tie rúška a všetky tie masky, respirátory a podobne? Pretože ja, keby som v hocičom, v hociakej ochrannej pomôcke na ústa a nos vyzeral takto, tak tiež by som to hetoval. Akože keby to plexisko, ktoré nosíš teraz, bolo to najvhodnejšie, čo môžem nosiť, to v čom vyzerám najmenej idiotsky... Tiež by som bol aj proti očkovaniu. Je mi to jedno. Prepač, ale ty musíš mať tak asymetrický ksicht. Sorry, ja som ťa nikdy nevidel na živo. Nikdy. Ale ty musíš mať tak veľkú hlavu. Kámo, ty by si mohol brigádovať normálne na pohode každé leto. Názdar majú. Čau, Milánko. Počúvaj, kde sa stretneme? No, však tam, kde vždy pod tou veľkou hlavou s tou obrovskou bradavicou na brade. Akože ty by si mal byť na Slovensku ten, ktorý robí instastorky tohoto typu. Jak človek schudne z hlavy. Ale poďme späť k tvojej práci a k tvojmu talentu, pretože ty si veľmi odvážny a naozaj vieš, ako veci robiť. Si niečo ako rytmus, ktorý si rád dáva výzvy. Bolo to vidieť po voľbách, keď ťa opustil Peťo Pellegrini. Ukázal si svoju vášeň pre golf a povedal si si, že do ďalších volieb pôjdeš s tým najväčším handicapom v hre. Akože prepáč, ale keď sa pozriem na ten tým, koho tu máme prvého? No napríklad tu máme Stalinov marxistický výronok Blaha. Veľký nepriateľ Ameriky. Akože to nie je až také ťažké, keďže Amerika posledných 100 rokov chodí po celom svete, klope na dvere a hovorí Zdravím kamoši, my sme Amerika, ako sa máte? Medzi naše záloby patrí robenie si nepriateľov, robenie si nepriateľov a strašne radi si robíme nepriateľov. Neviem, prečo mi to trošku pripomínalo toho zeleného typka z Alzy. Možno, preto lebo je takisto otravný, čo ja viem. No potom sa tam môžeme pozrieť na ďalších ľudí, ako je napríklad Erik Kaliňák, ďalšia generácia z rodu Kaliňákovcov. Erik toho určite zdedil mnoho po svojom strikovi, hlavne zmysel pre dobrý účes. A ja sa tak pýtam sám seba, Robo, že koľka generácia Kaliňákovcov tam musí byť, aby ty si si povedal, že hm, už som tu dlho. Už, už som to fakt dlho. Máš tam mnoho ľudí v tom svojom týme a pri pohľade na každého z nich človeku niečo napadne. Ale hovorím si hlavne pri tomto pánovi, pánovi Blanárovi, že k tomu vie každé ráno tak krásne nakresliť tie fúzy. Akože ak existuje nejaký boh, tak by som mohol povedať, že to, čo boh Gulíkovi vzal, to Blanárovi dal. Takto nejako si predstavujem úplne prvého zákazníka o prvého barbera na tomto svete. Takto vyzeral úplne prvý pokus niekoho ostrihať a oholiť. Ale okrem toho, že máš talent na všetky tieto veci, ktoré robíš a ide ti to dobre, akože naozaj klobúk dole, tak máš to ťažké. Naozaj. Na tlaky, je stresné, sa nejdarí, živu, je Veľakrát sa stiažuješ, že novinári o tebe vytvorili taký mediálny obraz, že nikto s tebou nechce nič mať, nikto ťa nechce ani ubytovať, nemôžeš si nájsť žiadny byt, pretože si závadná osoba. Akože hej, možno, že niečo na tom pravdy je, že niekto o tebe vytvoril nejaký mediálny obraz, ale... <laughs> Boha kamo, no nehnevaj sa, ale keď z posledného bytu si odišiel aj so zárubňami, tak akože čo sa čuduješ? Ty nechceš, aby médiá tomu venovali pozornosť. Keby si naozaj nechcel, tak to robíš nenápadne. Ale ty nemôžeš čakať, že po tebe ostanú vytrhané parkety a nikto si to nevšimne. Kámo, všetci tvoji susedia, teda ak zrovna nesedia, si všimli, že si sa odsťahoval. A si počul, že... Robo? Odišiel? Kamo, počul? Ja som to cítil, však si za sebou zobral aj nosnú stenu. Takto spravíš ešte 3 byty a môžeš si postaviť svoj vlastný a nebudeš mať už žiadne problémy s ubytovaním. Ja normálne rozmýšľam, že ty by si mohol vytlačiť takého voštinára a bolo by nové bývanie s Robertom Ficom. Chudák voštinár by prišiel o svoju prácu a nielen v novom bývaní, ty by si ho mohol takto vypoklonkovať aj z inkognita. Každý týždeň by si hádal svojho známeho, ktorého zrovna zobrala Naka. OK, takže je to muž a, a chodili sme spolu do školy? Ha? krát predpovedali tvoj pád a tvoj koniec a ja týmto ľuďom, ktorí to stále predpovedajú, už neverím, pretože ty vieš vždycky prekvapiť a vždy sa vrátiť ešte silnejší. Ale aj tak mi napadlo, že nestáva sa ti niekedy, že ráno sa zobudíš, ideš do kúpeľne, pozrieš do zrkadla a povieš si Vlado? Poďte, poďme sa naspívať. Vážení patroni, ďakujem veľmi pekne za vašu podporu. Verím, že ste sa zabavili a že ste sa zabavili o niečo skôr, o niekoľko dní skôr ako obyčajní smrteľníci a to všetko len vďaka vašej podpore. A vy, bežní smrteľníci, ďakujem vám tiež za vašu podporu, za vašu priazeň, za vaše zliadnutie, za vaše vzdielanie, ale pokiaľ sa chcete pridať k nám na náš božský Olymp, tak si ma kľudne predplate a tiež budete mať skôrší prístup. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa zase na budúce.